že ešte vás dvoch to musím furt učiť a ne ešte ďalšího. Ale ne, ale on to vie, že tam ten môj kamarát. Však som pripravený, čo je, chlapci, kde sme? Jak ty GTAč? Tak ľudia, ideme do väznice a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Škoda, že nečuješ si oný. Akože mňa. Jo no. Ty chuju bobže! Ale urval. Ale chala. I môj kokot. Chala. Andrej, poviem ti takto, tento je normálny. A chala. Kamil, si pohode? Ne. Chala. Andrej, ale on sa volá Patrik a je Chala. Ja si niekedy hrávam a on to hrá cez PlayStation, takže asi tak. OK, a kde sa tu máme? A kde je vstup? Tu chlapci asi, mám taký pocit. Ten duch môže byť aj na dvore? Asi hej. Asi nie, nedá sa do bokov dostať. Tak nie. Chala. Blablabla. Kamil, tebe dáme túto. Dobre, hned na začiatku je Ghost Roomka, Kamil. Jo. Ako počkaj, na začiatku vonku, alebo dole? Ne, hned na začiatku, úplne na začiatku, prvé dvera doleva, keď vchádzaš dovnútra. Nízka teplota? Hej, išla tam dosť dole teplota. Našiel som hiding spoty. Zapíšte si orb. Takže je to tam na začiatku? Kamil. Áno. Áno. Kamil? Mám problém. Jaký? Zmrzla mi fazma. Ty robíš piču, snáď. A očividne to vypadá, že mi asi spadla. Čo by sa dalo čekať na takejto mapie? Tak sa kurra rýchlo spamätaj a Lebo poď. zase začalo niečomu jebať. Vo Windowse. A už mi to začína lesť na nervy. Kamil, tak je to len na nás dvoch. Dones UVčko a Spirit Box ešte. Ja mám Spirit Box u seba. Kamil, odmutuj sa prosím ťa na Discorde, lebo ja ťa vôbec nečujem ve hre. Nezmrzla hra celá. Proste, že mi nereaguje. Jo, som tu.
Odpojilo vás? Nie, hráme stále. Tak ale to mi moc nepomôže, keď mne zmrzla fazma. A nic to nerobí, mám proste zmrznutý program. No, Akože ja počujem stále v hre, takže ne, asi tak. zaujímavé, že Kubo ťa počuje stále v hre. Fakt? Lebo ja sa neviem hýbať, teda ja mám zamrzlý obraz. A kde si Ja mám normálne zamrzol? fazmu. Venku. Teda dúfam, že som venku. Hej. Polož tam na zem ten krucifix. To nepomôže. Chodím v čiu? Áno, teraz keď som pri tebe, ťa počujem, jak rozprávaš v hre. A ty chodíš na mieste. Ten crucifix proste zmizol. Zopakuj. Že ten crucifix Musel som to zmizol, vypnúť. jak som ho položil. Že čo? Že to musel vypnúť. Odpojilo, takže nemáme asi crucifix, lebo to boli asi jeho. Vypil som fazmu. Lebo mi to... Proste tá hra zmrzla. Dobre, ja len ste rozprávali traja naraz a nepočul som, že kto čo hovorí. No, tak už nebudeš šut, Kuba, keď som to vypil. Práve, že nám to nepadlo. My hráme. Keď som vypil v chill hru. Kubo, písanie ducha. Kamo pochopíš to, ja som vypil v chill server a ním to furt ide. Mám zapísané. A ja som založil tú rúmku. Ale ty keď sa odpojíš, nemalo by to nič... Vieš, ako... Dobre, však ja vytvorím lobby a počkam na vás potom. Tak to dokončíte, no, na piču to je. Keď tak mi vyprávaj, co robí. Písal a orb, takže zatiaľ máme dve veci. Spirit Box asi skúšal Kubo. A teploty klesajú, tak dúfam, že... Keď sa vám furt bude zhasínať, tak je to mer. Revenant je horší, no. To nevím, jakú má onu. Práve, že... Nezhasína, ale sviečka blika. Teraz silnejšie, raz slabšie. To neviem, či nejaký duch ví. Ale je až podozrivo kľudný. Máte tam aj doc? Áno. Lebo máte ešte vysokú sanitu. Zhasol sviečku. Tak sa pripravte. Či to dohorelo? Uvidí, či byl Ne. Ona by nemiela, myslím, že dohorať. Nie, zasol. To robí mer, že? Akože všetci duchové sfúkujú svíčky. Ale myslím, že mer zaútočí, keď sfúkne svíčku. Ale Ale my máme zapnuté nevypol svetlo. Čak ani vtedy v ten kempe. Nevypal svetlo a zaútočil, jak ho sfúkel. A tam bylo menej svetla, no. Že kto to? No dávajte bacha, no. Piče. Mer je zdrojem všech nočních můr, díky čemuž je nejmocnější ve tmě. Každý ale nejaký duch má abilitku. Proste. No ale zhasí na každú chvíľu sviečky. Kubo, zapal ich. Keď 3-krát zhasne sviečku nejaký duch, co vím, tak zaútočí. Ale nevím, ktorý duch to robí. Nie, máme tu krucifix, tak dúfam, že nás ochráni. Myslím, že ten by miel, no. Počkaj, či sem došel o ty vieci? Kamil. Dobre, poď von. Čo? Zautočil? Nie, mrazivé. Takže písaní... Revenant. Mrazivé. Revenant. Ten by za chvíľku za vás zautočil. No, blikajú svetla, takže nebolo tomu ďaleko. Dobre, poď preč. To lepšie, jak mer, no. Poď preč. Cerem to, nechcem ho provokovať. Revenant se pohybuje výrazně rychleji při lovení své oběti. Revenant se bude pohybovat pomalu, pokud se před ním A schová. takýto na nás by nezautočil, Sa dá pozri, počúvať. ako máme sanitu. More, sanita 95%. Tak to na vás by nezautočil. Na nás by nezautočil ešte. On až od 50 menej útočí. Revenant, No. sa mi zdá.
Tak čo, ideme ho provokovať? Môžeme ísť ešte. Nač. Odejdite. Kubo, No, Piče. poď do dodávky, ideme preč. Tak ešte raz. No poď, štartuj. Štartuj kapuru. Štartuj traktor. No, do dodávky by nemieli. Sú také videá, jak duch išiel až do dodávky, ale tak to mieli asi cheatery. No, Revenant. Není ošem. Není o čom, však sa pripoň Čiže na ale mňa, ne? zaujímavé, že mi to spadlo. Teda ani ne, že spadlo, proste to zamrzlo a AMD program vyhodnotil chybu automaticky.